Bude to vyzerať ako 1000-ročné. Poradiť mi nemá kto, takéto kokotiny nerobí nikto, aspoň na mojom okolí. Takže idem nasrať tých, čo nemajú radi rustikálny nábytok. Som úplne zdesený, ale už nemôžem cúvnuť. V najhoršom prípade to ešte raz opálim. Tu vidíte takto na pružinovom plechu z druhej strany, že to nebude také statické. Idem robiť deliacú stenu z týchto dubových dosák. Ako vidíte, krásne aj so sukmi. Keďže to nechcem mať úplne čierne, pokefovanie by to malo byť také tmavo-hnedé, tak radšej to budem asi na 2-krát robiť. A neviem, čo s tým urobí, ak jednoducho nemám skúsenosti s tým. Všetky tieto moje hovadiny robím fakt zo zvedavosti. Jak malé decko, no teraz som obrovsky zvedavý, ako to bude vyzerať po tom prvom brúsení. Tak presne toto bol zámer. Podívajte sa na to. Krásny povrch. Tu nás stopy po gátri. Toto sa snažia teraz napodobniť výrobcovia melamínok. A na dubové melamínky dajú takéto akože stopy po stroji. Aj tu na to bude krásne. Bude to vyzerať ako 1000-ročné. No, ja som s tým strašne spokojný, s tým výsledkom. Ale to ešte vôbec neznamená, že ma s tým nepošlú do psej matere. A že nebudem už po obede hovlovať pekne do surova ako túto spárovku. A mne by sa ľúbilo aj toto sa mi páči. Ale za pokus to stálo, čo poviete. Som úplne zdesený, ale už nemôžem cúvnuť. V najhoršom prípade to ešte raz opálim. Strašne to, vidíte, olejujem to týmto vernolom. A strašne je to tmavé, ľudia moji, no som úplne nešťastný. V kútiku duše dúfam, že to bude svetlejšie, keď to uschne. No, ale myslím si, že ani nie. Ale tak zámer bol ten vlastne, aby to bolo čierne. No ale mne sa ľúbil viac takýto tento hnedý povrch, taký. Viem si to predstaviť aj do moderných domov. Takto upravené drevo. Ten dub, ako kto pozná, že to je dub, samozrejme už samotný dub je vizitka akéhosi luxusu v dnešnej dobe. No a teraz tie vážne veci. Tu na... Tento kanál som založil vlastne preto, aby som vám ukázal, ako sa dívam na tento svet. Netreba sa brať veľmi vážne. Nie je všetko bezchybné, je i krásne. Ba naopak, mnohokrát je to opačne. Tie nedokonalé veci sú milé. A vždy na konci diela vidno, že či to človek robil s láskou, alebo je to len taká robota na normu. Teraz stratím, no niekto to bere ako stratu času, teraz stratím 10 minút, kým vyskrúham tohto panáčika, ale bude to tam 20, 30, ja neviem koľko rokov a koľko detičiek sa z tohto poteší. To nezráta nikto. Naše návštevy a taká blbosť obyčajná. Len si na to treba nájsť čas a aj to viem, že nie každému sa takéto veci ľúbia, no ale s tým sa nedá nič robiť. Na tomto kanáli je demokracia a ľahko tam odspajknete ten palček dole a viem, že ste na špatnom kanáli. Ja tu ostanem, vy tu nemusíte byť. No a s takýmito maličkosťami, čo nestoja nič, čo je úplne zadarmo, chcel by som, aby sa tá myška, nechcem ju tam prilepiť úplne, ale chcel by som, aby sa takto hýbala.
Tak asi to podlepím nejakým kúskom molitánu. Takže mám hotovú našu myšku, vidíte, takto na spružinovom plechu. Toto vyzerá z druhej strany, že to nebude také statické. Takže špajzička hotová, funguje nádherne. Išlo nám vlastne o to oddeliť vizuálne obývací priestor od kuchyne. S čím sme spokojní, to sa podarilo. No ale teraz ruku na srdco. Viete si to predstaviť bez tohto? Čo? Ľudia. Tento tu bude rozdávať radosť ešte dlhé roky. Ahojte.